mikrofón teraz. Prvá otázka znie, prečo vám vadí, keď o vás píšu, že ste drsní, keď drsní ste? Dobre. Takto sa spýtam. Saga pokračuje drsná skladba. Aká to je skladba? Aha, takže máme robiť rozhovor, keď nepoznáte vôbec moju tvorbu, lebo moja tvorba nie je drsná. Poznám vašu tvorbu. Viete, lebo viete, aký problém? Že novinári chcú vidieť iba to, čo chcú vidieť. Oni nechcú vidieť skladbu, príbeh. Oni nechcú počuť skladbu, musíš mať nádej. Oni chcú iba počuť tie najprimitívnejšie texty. Pretože moje texty sú aj primitívne, sú aj o láske, sú aj o nádeji, sú aj o tom, jak musí človek bojovať. Ale z tomu som sa už vyjadroval. Práve preto si prípadám, že zase hovorí to isté. Prečo ľudia nenapíšu, že v skladbe príbeh vyznávam lásku a hovorím o vzťahu? Prečo vám píšu, že som drsný? Je drsná skladba príbeh? No príbeh nie je drsná skladba, ale tam ste nepísali text. Jakže nepísal? Treba si pozrieť na môj album, jakže som nepísal? Nebola to Saša Okalová. No Saša Okalová písala ty, ja za seba si sám píšem texty, v živote nikto nenapísal text. Nechcem sa s vami ani baviť, lebo ste mimo. Čo vám na to poviem? No vidíte ma ako drsného. Vidím, ale mám na to právo, tak vy povedzte, že drsný nie ste aj vy. Kus jaký argument, že mám na to právo? Ja mám na to právo s vami nerobiť rozhovor. Máte, ale ja poznám svoj písmu, nie celá vašu tvorbu. Jako? Ja poznám svoj písmu. Tak takto poviem, keď budete so mnou robiť rozhovor, tak treba si naštudovať moju tvorbu, pretože nemôžem sa baviť s niekým o mojej tvorbe, keď ma vidí iba okrajovo. Ja by som sa na jeho Superstar bavila o vašej úlohe porodcu. To už bolo všade povedané. Čiže na to tiež nemáte čo teraz povedať. Ale čak čo? Treba si pozrieť ostatné články, ja už som sa k tomu, ja všade rozprávam to isté. To už je asi váš údel ako porodcu. Jako? Že to už je váš údel ako porodcu. Ešte asi budete veľakrát opakovať to isté. No nebudem, lebo keď si teraz poviem, že nebudem nič hovoriť, tak nepoviem nič. A keď sa opýtam, že možno akým spôsobom zmenilo váš život a váš náhľad na tých mladých ľudí, porodcovanie doteraz? To, čo ste zažili na castingu? Nijako. Proste si ma zavolali kvôli tomu, že mám niečo spoločné s tým, že mám vydavateľstvo a mám hity a podobné veci, čo som už veľakrát hovoril a chcú počuť môj názor, že či sa mi to páči alebo nepáči, to je celé. Ináč by som to viacej nejako nerozoberal. Absolútne by som z toho nerobil drámu, ani či budem hrešiť, či budem hen taký alebo hen taký. Proste budem taký, aký bude. Nechajte sa prekvapiť. No prečo si teda myslíte, že o vás novinári takto zmýšľajú a toto píšu? Ako ktorí? Tí zabrzdení, ktorí nepoznajú moju tvorbu, hovoria, že som drsný, a tí, ktorí to majú napočúvané, ktorých poznám, tak si to nedovolia, pretože vedia, že môj album je všelijaký. Môj album je o emóciách, môj album není iba o tom, že čo je drsné. A preto to hovorím, pretože za tých 10 rokov som už urobil skladby s Darou, urobil som s Peťom Bendom, urobil som s Tinou, urobil som s hocikým a toto novinári niektorí nechcú vidieť. Lebo chcú vidieť iba tieto drsné veci. A preto to mám natočené a tento celý rozhovor si dám na web, pretože mám najsledovanejší web. Super, teším sa. Ja neverím ti vôbec. Stačí? Jasné.